Staňte sa súčasťou tímu vývojárov a buďte hrdí na svoju prácu. V spoločnosti Scheiden Bachmann uľahčujeme život tým, ktorí radi cestujú. Naša najväčšia softvérová divízia Fair Collection Systems vytvára inovatívne riešenia v oblasti manažmentu cestovného, vďaka čomu zatraktívňuje využívanie verejnej dopravy po celom svete. Naše riešenia denne využívajú milióny cestujúcich v Londýne, Holandsku, Nemecku, Taliansku, Chorvátsku, Spojených štátoch amerických či Kanade. Inovácie, na ktorých pracujeme, sú súčasťou príbehov, ktoré môžete zažiť aj vy. Oddelenie systémov vybavenia cestujúcich spoločnosti Scheiden Bachmann tvorí jednu z divízií, kde dodávame na náš trh pre našich zákazníkov komplexné riešenia softvéru, hardvéru, infraštruktúry aj cloudových služieb. V tejto spoločnosti som začal pracovať ako absolvent Žilinskej univerzity po ukončení štúdia informatiky a manažmentu. Následne sme tu budovali tím, ktorý prakticky je zodpovedný za všetky komplexné systémové a softverové riešenia, ktoré ponúkame našim zákazníkom v oblasti verejnej dopravy. Vďaka zvýšenému dopytu po našich riešeniach totiž vytvárame nový tím vývojárov CC++. Pracujeme vo frameworku Scrum Agile s modernými technológiami ANSI CC++, implementované vo Visual Studio. Používame Qt framework na implementáciu funkcionalít a grafiky aplikácií. Na backendové technológie využívame jazyk Java. Veľkou výhodou je, že naša spoločnosť okrem vývoja softvérových riešení vyrába aj vlastný hardware. A tak si budete môcť aj sami otestovať vytvorený kód na zariadeniach, ako sú označovače lístkov, brány do metra či automaty na nákup cestovných lístkov. Do nášho tímu hľadáme aj ďalších IT špecialistov, ako napríklad Solutions architekta, Release inžiniera či Network administrátora. Viac informácií o voľných pozíciách nájdete na www.scheidenbachmann.sk. Ak chcete byť súčasťou tejto skvelej partie a byť hrdí na svoju prácu, pošlite svoj životopis na kariéra@scheidenbachmann.sk a poďte s nami písať nové príbehy v dejinách mobility.